Takže ahojte fanúšikovia, vítam vás u môjho nového videa. Ako viete, ja som Ninka, pre tých, ktorí ma nepoznajú. A dneska vlastne idem niekam, neviem kam, absolútne neviem kam idem, proste som zaspávala s tým, že môj tatino mi povedal, že má pre mňa nejaké prekvapenie. Iba viem, že pôjdeme do Žiliny a bude to tam mega veľké. A má to, že vraj z 5 4,6 hviezdičiek. A som teda moc zvedavá, čo to bude. A moc sa na to teším. Ešte predtým sa oblečím, takže sa vám ozvem, keď už pôjdem na vlak. Takže teraz si práve ideme vyčistiť zuby a potom už pôjdeme. No musíme sa dobre obliecť, lebo tam bude strašná zima. Brrr, teraz sa trasiem, ale teším sa. Poďme do Žiliny. Tak, priatelia, a toto je celý náš výlet. Idem to povedať Ninke. Tak budeme na tomto nostalgickom ihrisku. To je naozaj veľmi pekný výlet od teba. Som rada, že sme zase na tomto ihrisku, ale ja som sa tak tešila, ešte som sa tak pekne obliekla. Ty mi ako toto povieš. Hahaha, nachytala si. Robil som si srandu. Nepočula si? Robil som si celý čas srandu. Haha. Čo? Čakáme a čakáme. Áno, a mega sa nudím. Plná stanica ľudí, ako vidíte, že nie? Jak v iných mestách niektorých nemenovaných. A vyzerá to, že pôjde na čas. Čakáme tak dlho, že na stanici už nie sú skoro žiadni ľudia, len my. A Ninka sa strašne nudí. Keď to nevíde, tak mi dá facku alebo čo, alebo ma zabije. Musí to byť dobrý výlet. A mega sa na ňo teším. No konečne sme vo vlaku. Kúkajte, čo nemôžeme zabudnúť. Ponožky. Pokola. Prečo ponožky? Ja neviem, kam ideme. Lebo pre istotu. Pitia. Mikiny. To nepomôže vám, lebo ja tú svoju tašku neviem hore zdvihnúť. Vám pomohla. Keď sme to nevideli tady hore. Toto. Squishy. No, squishy. Matička, trošku teda už. Strava výživa pre deti, mrkvá. Natáčam. Čo, vyjdeme odtiaľ? To vôbec. Druhou stranu pozri. Sme v Žiline a uvidíme, čo nás čaká. No, ja si to poviem, tam sedeš. Áno, super. Ja musíme keď A teraz musíme ísť na záchod. Áno, a mne sa chce ísť na záchod. A sme v Žiline, pozrite na to. Ninka, ale to vecko. Kam pôjdeme? Máš nejaký nápad? Ja neviem, ale asi do tohto centrum by sme... To poďme. Poďme. Nech to nevyleze von. Prišli sme sa tu zabávať, išli sme až zďaleka a viete, kde sme skončili? Prvé bolo záchod a druhé... Mekáč. A už zase zdravá strava, čo?
Sme na mieste činu. Uvidíme, čo nás čaká. Ale ja sa mega teším. Moc si nikto nenies. Všetci hore. Ale uvidíme. No čo, ideme na to? No, mega sa teším, lebo to, čo to je tam, mám Dobre, mega choď, rada. šup. Wow, jej, to je jaké velikánske. No poď, utekaj. Zatočiť. Nejde. Počkaj. Nienka. Dobre to je. Drž sa. No, a potom sa šmykneš. Nienka, ideš. Poď po tomto červenom. Dobre? Ukážem vám, čo teraz robí moja sestra Mia. Toto? Také jak... Pozor! A teraz ešte jeden úder. Záverec. Pozor. Dobre. Nienka, poď. Fialovú máš, tvoju obľúbenú. Dobre? No čo? Budeš si robiť vodičky? Dobre, poďme. Po ceste choď. Choď rýchlejšie, máš rovinku. Pozor, spôsobíš dopravnú nehodu. Teraz rýchlo, choď čo najrýchlejšie po tej rovinke. Dobre ideš. Pravo oné, kotu. Skús. Nevadí. No, skús. Teraz. Super, dobre. Pridaj, rýchlo. Oni idú za tebou všetci. Čo je? Dobre? Jaj, Nienka útočí. Vlastne ho tatka chceš zlátiť? Hej! Čo, spokojná zatiaľ? Tu skúsiš sa o to spraviť? Nienka, tvoji fanúšikovia ťa chcú. Wow, paráda. Prehovor na papagája. Možno je tvoj fanúšik. Máš na výber dvoch. Povedz, ja som Nienka bláznivá. Ale čumí na teba. Sevas, kamarát. Povedz mu, že čau, Fero. Čo to máš, papagajčí jazyk? Dobre, ty by si chcela tu mať oslavu, že? Sprav čári mári, puk. To nejde. Poď. No, točí sa to. Aha. Dobre, nezblázni sa za jednu vatu.
Aha, bata, Zas ťa bude brucho boleť. To bude iba taká malá. To všetko. No, rozbehni sa, pusti sa. Poď ku mne a tak vyskoč. No. A hopa. A poriadne sa rozbehni. Dobre, nenervač sa. Mám ťa roztočiť. Nienka, kde si mi zmizla? Však som v kine. Ale však sme v detskom kútiku. Tak sa pozri. Wow. Šmolkovia. No, možno to nebaví? Aha, tak ideme ďalej. Čo ty na to? Máš šťastie, že tu není tvoj brat, lebo... Potom by som furt si musel sa hrať. Nevadí, nejakého tu zobereš, odkáž mame. Alebo Danka pozdravuj. Že raz sem pôjdeme. Za toto som vyhodil 2 eurá a hrali sme to koľko sekúnd? 2 sekundy? Super. Aha. No, čo myslíš? Čo je to kreslo? Čo to bude? To bude masírovať. No, masírovať, tak vyskúšame. Minúty po 15. pozdravujeme aj všetkých express vodičov. Masíruje ťa to? Ja? Tak natáčaj ma. Poď. Jaké dobré. Dobre. Potom budeme pokračovať. Budem tvojho hodinu. Dobre, ahoj. Takže teraz si dáme taký malý unboxing. Tatiko, budeš ma natáčať? Takže ideme na ten taký unboxing, čo som si to kúpila. Takže ja si to takto činne otvorím. A môžete si vedať, že tam bude lízetko mini. A tu mám lízetko, čo je pre mňa najviac. A teraz ideme rozbaliť toto. Čo je? Tatiko? No máš to rozbalené, čo to je? Je kuriatko nejaké. Sú to závisí? Jej. Zlaté, že? Takže tak to vyzerá. A môžeme spraviť, že dám niekomu otázky, toto lízetko si vykám a niekomu, komu si vyberiem, sa opýtam nejakú otázku, nejaký kvíz to bude a keď odpovieš správne, tak nám toto lízetko zaodmení. Zistíme, aký bude Nienka futbalista. No. Ale skoro. Nič, počkaj, skúsim ja. Skúsim, môžem? Pozor. Ideš? Skoro. Nič. Áno. Ó, trafila si Messiho. Budeš Messi? A budeš hrať Champions League. A skús do tej dierky dať. Aha. Kaj. Ó, 30 bodov mám. Dobre. Ukáž, ja skúsim. Pozor.
Jakú? No, opýtala som sa takého malého chlapčeka, že aké je podľa neho veľké zvieratko a že keď odpovie správne, mu dám lístok. Povedal žirafa. A naozaj povedal? Naozaj! Dobre, super. Netočila som to, lebo neviem, či som to mohla točiť a neviem, či by to jeho rodičia točili. Dobre, to je správne. Super, tak si mega šťastná. Áno, a verte mi, naozaj sa to stalo. Áno, som svedok. Takže ideme hrať hru, nebude to moc vidno asi. Počkať. Ja neviem, to nebude držať. No, proste ideme hrať hru, tak vidíme sa. Takže teraz je čas na večeru v Gongu. Mekáč už bol, takže je čo? Pizza! Nienka, bohužiaľ, ideme pomaly, odchádzame, ale vyskúšaj nejakého plešáka. Líštičku, to je mega pekné. Dobre, tak poď na to, uvidíme čo z toho. Skúšam líštičku, ak sa mi dá neštare. Dobre. 20 sekúnd mám. No, držím ti palce. No, stač. Prečo? Tak skúsim tú druhú, ja čo ty na to? Nie, skúsim toto, bo už som si to nadvihla. Ó,